hudby a hlas, ktorý poznajú generácie. Ten patrí samozrejme Beate Dubasovej, ktorá je s nami v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím všetkých poslucháčov. Keď som hovorila o tom, že vás poznajú a počúvajú celé generácie, tak som vychádzala trošku aj z vlastnej skúsenosti. Ja si dodnes pamätám náš obrovský strieborný magnetofón v kuchyni a v ňom zelenú kazetu, to už dnešné deti ani nevedia, že magnetofónová páska. Bola to úschovňa pohľadov. Áno, 1988, album, druhý môj album. Tak tá išla vo veľkom u nás. A vtedy som trošku aj snívala, že možno by som bola speváčkou. Našťastie som pochopila teda svoje limity. O čom ste snívali vy, keď ste boli dieťa? To sa dnes pýtame aj našich poslucháčov, tak sa pýtame Ja aj som vás. chcela byť speváčkou od úplného malička. Ja som bola také trošku dieťa, ktoré sa rado predvádzalo, dedo hral na husliach, ja som tancovala. Úplne od škôlky mám fotografie čierno-biele ešte z toho obdobia, z tých 60 rokov. No. Speváčka. To som si tak, ja neviem, cítila som takú poslanie, že musím urobiť všetko preto. Celkiem fajná trasa na motorek. Aj keď som išla vlastne na odenú priemyslovku, takým rozhodnutím mojej mamy, ale nebranila som sa